Napriek pokroku v diagnostike a liečbe zomrie každoročne na rakovinu pľúc vo svete približne toľko ľudí ako na rakovinu prsníka, prostaty a rakovinu hrubého čreva a konečníka dohromady. Ostáva tak závažným a najťažšie liečiteľným typom rakoviny a Slovensko bojuje s jej vysokým výskytom zatiaľ neúspešne. Každoročne u nás pribudne približne 3000 prípadov. Rakovina pľúc sa COVID-19 nezľakla. Na Slovensku i vo svete je najčastejšou príčinou úmrtí na nádorové ochorenia a treba o nej hovoriť. Aliancia Nie rakovine začala turné, ktoré má ľuďom pomôcť a možno im aj zachrániť život. My sme sa rozhodli prísť medzi ľudí s obrovskou maketou pľúc, ktorá je možno najväčšou jestvujúcou maketou pľúc na svete, aby sme tvárou tvár prostredníctvom našich dobrovoľníkov, bývalých onkologických pacientov, ľudí naučili, ako ochrániť seba a svojich blízkych pred rakovinou pľúc a inými závažnými ochoreniami pľúcneho aparátu. V oblasti prevencie rakoviny pľúc nepadla voľba na Poprad náhodou. Máte tu veľmi blízko aj náš špičkový národný ústav respiračných chorôb, tuberkulózia, hrudníkovej chirurgie, a tak sme tu dnes vlastne odštartovali turné preventívne, kde môžete toto všetko vidieť, tak vás srdečne pozývame. V sobotu sa v Popradskom nákupnom centre pod hlavičkou Nie rakovine mohli záujemcovia dozvedieť nielen o rakovine pľúc od skutočných odborníkov. Jedným z nich je Ivan Solovič, ktorý zdôrazňoval, že čím skôr sa na ochorenie príde, tým lepšie pre pacienta. Každý kašel, ktorý trvá dlhšie ako 3 týždne, mal by byť vyšetrený lekárom, špecialistom. Nevdávajme do súvisu, že každý kašel je len covidový kašel, alebo je to ako následok post-covidového syndromu. Ak teda máte dlhodobý kašel, pociťujete slabosť a máte sťažené dýchanie, odhodlajte sa na absolvovanie preventívnej prehliadky. Čím skôr odhalíme začiatok bujnenia rakoviny pľúc, tým samozrejme šanca na vyliečenie je väčšia. Sme schopní z takéhoto prístupu vyoperovať jednak tú rakovinu, ale s takým obsahom okolitého tkaniva, ako určujú onkologické princípy. Včasná diagnostika a rýchly zákrok totiž minimalizuje možnosť komplikácií. Pacient sa po zákroku rýchlejšie dostane domov a rovnako rýchlo sa môže vrátiť k pôvodnému spôsobu života. Veľká väčšina týchto pacientov sa zbaví definitívne tohto ochorenia, čo je najväčší prínos, a vyhne sa potom tejto chemoterapii, prípadne ožarovaniu alebo inému spôsobu onkologickej liečby. Najväčšie pľúca, minimálne na Slovensku, Popračanom ukázali, aké sú riziká tohto zákerného ochorenia. Neskorý zásah síce pacientovi pomôže, ale je namáhavejší a následný priebeh musí byť pod kontrolou. To neznamená, že sa to zmenšilo, že to už úplne vymizne. Odborníci z Vyšných Hágov tiež povedali nie rakovine a zároveň upozornili na dnes verejnosťou podceňovanú, no stále aktívnu tuberkulózu. Na Slovensku pribudne ročne 150 pacientov s touto diagnózou. Tuberkulóza môže postihnúť kohokoľvek z nás. To neznamená, že keď som bol očkovaný, toto ochorenie nemôžem dostať. Očkovanie len vyvolá tvorbu protilátok a keď sa stretnem, tak nemám taký búrlivý priebeh. Turné s megapľúcami prejde naprieč celým Slovenskom. Veríme, že to pomôže najmä pri prevencii a všetci povieme rakovine jedno veľké nie.